Dobrý deň, dámy a páni, vítajte v krátkom videu, ktoré vám ukážem, ako fungujeme po niekoľkých dňoch s projektom Social Boosters. Vyzerá to naozaj veľmi dobre, je to fakt veľmi dobre postavené a prakticky môže si v tom zarobiť úplne každý, aj ten, kto sa zaregistruje zdarma na základe jednoduchých úloh, ako je lajkovanie, komentovanie, prezeranie príspevkov na sociálnych sieťach, či je to Facebook, Instagram, TikTok, Twitter alebo X, YouTube a podobne, tak na základe toho si môže celku dobre zarobiť. Člen zdarma dokonca si môže zarobiť až do $100 v tomto projekte a prakticky to, čo si zarobí, vie využiť na nákup tzv. Podielov, ja to volám, že sú to podiely v tomto projekte a na základe toho tá každá úloha alebo to lajkovanie a komentovanie nejakého príspevku napríklad bude zarábať viac. Ja vám to ukážem naozaj, je to veľmi jednoduché, nie je to nič zložité. Prejdem do prečínku resellers, čo sú vlastne takí akoby predajcovia, ale nemusíte v tomto prípade aj nič predávať, keď nechcete ani tvoriť týmy. Jednoducho môžete zarábať úplne sami, keď chcete. Prejdem také jednoduché veci. Pre začiatok, aby ste pochopili, toto sú tie podiely. Jeden sa volá Starter za $15, druhý sa volá Growing za $100, tretí sa volá Profesionál za $1000 a môžete si samozrejme kúpiť napríklad 3 tieto startery alebo 2 tieto Growingy alebo jeden tento Profesionál alebo koľko chcete a vždy všetko, čo si zakúpite, tak vám vlastne získava na zárobku z tých úloh, ktoré budete robiť v tomto projekte. Dôležité je povedať to, že každý ten podiel zarobí určitú čiastku, teda napríklad tento $15 je zarobí 170%, tento $100 je zarobí 200% a tento $1000 230%. Čo znamená, tak v skratke, tento $100 zarobí teda $200 a skončí sa, a tento $1000 zarobí $2300 a skončí sa. Buď reinvestujete, alebo vyberete časku, to je len a len na vás. A väčšine ľudia samozrejme reinvestujú, keď chcú zarábať viac. Dobre, prejdeme k druhej dôležitej veci, čo sú vlastne, ako sa získavajú tie podiely. Teda je určitá čiastka, ktorú firma zarobí, vytvorí nejaký obrat za daný deň a nasledujúci deň to potom prerozdelí podľa toho, kto má koľko podielov, alebo či je člen zdarma. Teda je nejaká čiastka, ktorá sa prerozdelí a vidíte, že členovia zdarma, to sú títo zelení, tým sa prerozdelí 5%. 5% z tej danej čiastky, napríklad dnes sme mali $22 789 prerozdelených a teda z toho 5% získali členovia zdarma, ktorí vytvorili, dneska bolo 8 úloh napríklad, tak za každú tú úlohu získali nejakú tú časť z toho podielu ich. Potom sú tí členovia, ktorí majú starter, teda tie podiely za $15, tam sa prerozdeľuje 25% z tej čiastky, čiže zase o niečo viac. Potom je ten Growing za $100, tým sa prerozdeľuje 30% a Profesionál, to je tých $1000 podiel, tak tým sa prerozdeľuje 40%. Čiže logicky ten, kto vlastne je lepší v prípade tomto investor, by som povedal, alebo podielník, tak to skôr lepšie povedané, tak ten získava vďaka robeniu tých úloh najviac. Čiže zaslúžene, dá sa povedať. Potom je tu ešte publisher, ale to je zase niečo iné a k tomu budeme mať zárobky pravdepodobne o čosi neskôr. Čo sa týka toho, akým spôsobom to funguje, či sa ľudia pridávajú, tak napríklad tu vidíte, aký je to teda podiel, myslím, že to je za celkovo alebo dnešný deň, neviem vám povedať, vidíme, že sa najviac kúpil teraz ten Profesionál, Growing, teda ten $100 o čosi menej alebo najmenej v tomto prípade a ten Starter za $15 tých sa nakúpil najviac. Viac ako ten Growing, samozrejme, neviem, ako je to možné, tento deň pravdepodobne sa nakúpilo najviac tých Profesionál podielov. No tu vidíte prakticky, že akým spôsobom sa to zakupuje, koľko to je, prakticky ešte sme začali a
naozaj, toto vidíte, jak to nakúpil toho dosť tých profesionál, tak preto nám to tam vyskočilo. Vyzerá to tak teda, že zajtra bude pekný podiel v tomto prípade. A naozaj ľudia sa pridávajú, máme v týme veľkých lídrov, nemyslím v našom slovensko-českom, ale vo svetovom meradle, ktorí to rozprúdia a myslím, že tam budú pekné príjmy pre každého. Poďme k tým úlohám. Ja ukážem ešte takú dôležitú vec pre každého. Tu mám transakcie, toto mám napríklad priamy bonus na niekoho, kto si zakúpil podiel a tu vidíte jedna úloha $2.48 alebo centov. Ďalšia úloha, vidíte, mám ich zatiaľ 7, ešte mám jednu, ktorú vám ukážem, že ako sa to robí, aby ste videli. Ale viete, že je to v celku pekný zárobok, dokopy nejakých $20, dá sa povedať, za daný deň. Takže tu som si napríklad kupoval, vidíte, že tu sme mali za včerajšok dolár za 20 centov za úlohu, predtým myslím, že bolo viac, toto je dolár 8 centov, tu sme mali 3,49, čiže vždy sa to pohybuje, raz je to menej, raz je to viac, vždy podľa toho obratu. Nikdy sa neprerozdeľuje čiastka, ktorá neexistuje, vždy sa prerozdeľuje to, čo sa v skutočnosti zarobí. Zarába sa naozaj veľmi jednoducho aj tým, že sa predávajú takéto služby, ktoré som aj ja využil a naozaj fungujú perfektne. Ja napríklad využil som možnosť lajkovania môjho príspevku a získal som celku pekné číslo. A vidíte, že 100 lajkov za $5, tak zadáte minimum 100 lajkov, napríklad sa zadáte odkaz na svoj príspevok, napríklad na Facebooku máme vytvorený príspevok. Chcete, aby sa to minulo najskôr do 15 dní, ale minie sa to už prvý deň. A vidíte, mám to za $5, čiže by som si to vedel objednať bez problémov. Alebo lajky, alebo zdieľania, prezretia toho daného príspevku. Môžete získať followerov na nejakú vašu Facebookovú stránku, ktorú si vytvoríte. 100 followerov za $5, predstavte si za $50 môžete mať 1000 followerov alebo sledovateľov vašej facebookovej stránky na Facebooku, čo je naozaj celku dobré číslo, a keď tam budete dávať zaujímavý obsah, tak už len vďaka ním sa to bude ešte rozvíjať a bude rásť ich počet. Taktiež môžete získať aj 10 komentárov napríklad za $2, čiže 100 komentárov a minimum 10. Pardon. Áno, takto. Tak prakticky získate 100 komentárov za $20. Ale väčšinou ľudia samozrejme využívajú lajky, komentáre, pretože tie najviac dá sa povedať, dávajú do popredia tie ich príspevky. No a poďme k tým tasks, teda tým úlohám, ako to vyzerá veľmi jednoducho. Ja už tu mám iba jednu, celkovo som spravil nejakých 27 úloh a naozaj vidíte, že máme tu Facebook, lajkovanie. Ja to teraz v tomto videu nebudem ukazovať, jednoducho kliknem, nebudem ukazovať ten príspevok toho daného človeka na tom Facebooku, čiže kliknem na Go to Task a tým pádom sa mi ukáže jeho príspevok a ja ho budem môcť lajknúť alebo dať mu teda ten palec hore a tým pádom, keď to spravím, tak sa vrátim znovu na túto webovú stránku. Takže keď to kliknem, tak ako keby to spravím a vrátim sa sem a budete vidieť, čo tam vlastne bude. Takže, keď som spravil tú úlohu, prešiel som znovu na stránku, vidíte, mám tu teraz, že completed alebo retry. Keď by sa mi to nepodarilo, kliknem na retry a znovu teda budem môcť skúsiť tú úlohu spraviť a keď to mám spravené, tak kliknem na completed. Takže kliknem na completed a tým pádom mám úlohu v pending a za chvíľočku by sa mi mala odobriť, mala by byť kompletná, ale nemal by som tu mať $36.76, ale mal by som tam mať o niečo viac, takže za chvíľočku to prejde, pravdepodobne prejdeme do dashboardu, teda na hlavnú stránku, aby ste videli, kde nájdete vaše registračné odkazy. Máme binárny systém, ľavú a pravú stranu, môžete získavať zaujímavé odmeny na základe toho, že si tvoríte teda tú sieť z ľavej a z pravej strany. Jednu sieť vám pomáham tvoriť ja a z
sponzorská línia a druhú stranu siete si už vytvoríte vy a tam sa počíta ten rozdiel a z toho zarábate teda ďalší príjem, veľmi zaujímavý a nielen príjem, ale aj možnosti, napríklad môžete si vďaka tomu zakúpiť Netflix alebo Spotify a podobne podľa toho, čo máte nejaký vzťah, takže aj takéto veci sú tu, je tu možnosť kúpy auta a podobne, takže, alebo nie kúpy, ale získanie auta, pardon. Takže tak, vklady sa robia veľmi jednoducho cez depozit. Vidíte, máme tu momentálne k dispozícii Binance, mincu Ethereum, Tron a USDT. Väčšina ľudí samozrejme používa USDT, lebo je to podobné doláru. Dá sa veľmi jednoducho zakúpiť, veľmi jednoducho sa používa. Minimum je tu teda $10, ale vzhľadom k tomu, že balíček ten najmenší stojí $15, tak samozrejme odporúčam minimálne teda taký vklad spraviť alebo taký nákup a už prakticky viete, ako tieto nákupy s kryptomenami fungujú. To je veľmi jednoduché. Tu vám viem napríklad pod orders ukázať, že naozaj teda tie lajky som si zadal. Vidíte, 125, a dokonca bolo poslaných viac, nejaké 259, lebo nie každý to lajkne naozaj, alebo to aj odlajkne. A môžem vám ukázať aj ten príspevok. Že príspevok napríklad som takto zadal, dal som si ho tam a vidíte teda, že mám tu nejaký 221, 23, 24, 25, 225 lajkov, dokonca 58 komentárov a 2 vzdelania. Čiže vidíte, že na základe toho, že nejakým spôsobom to ľudia lajkovali, tak to lajkovali aj ostatní, lebo to videli a sa im to zapáčilo. Vidíte, že niektorí mi aj napísali, takže takýmto spôsobom si viete naozaj dať do popredia svoje príspevky. Čo je veľmi zaujímavé, máme dokonca aj roadmap, teda nejakú mapu, ako budeme napredovať. Tak o 3 mesiace vlastne po spustení, ktoré bolo pred 5 dňami, sa spustí aplikácia pre lídrov a influencerov. O 6 mesiacov sa ešte nejako dolepší kompenzačný plán alebo provizný systém. O 9 mesiacov pribudnú nové produkty, dokonca hry a podobné, myslím, že nejaké tie kvízy alebo nejak tak. O 12 mesiacov sa spustí nejaký boosters ekosystém teda tohto projektu a streamingová platforma a o 24 mesiacov sa spustí ešte nejaká nová freelancer platforma. Takže vidíte, že napredovať to bude, nebude to stále pri tom istom, toto je prakticky naozaj iba začiatok a pozrieme, že či sa mi to zlepšilo. Mal som teda $36, vidíte, že už mám 39, keď prejdem na tie tasks, tak vidíte, že už mám completed, teda je to hotovo a takýmto spôsobom zarábame financie. Potom naozaj veľmi jednoducho prejdeme do resellers, klikneme na resellers, vybereme buy combo a keď tu mám $39, tak by som si mohol teda kúpiť 2 napríklad teraz, ale čakám, že si kúpim teraz v zárobku za $100, alebo ten zarobí $200, toto zarobí, keby som tuto investoval $100 do tohto, tak zarobím len 170, teda len aj, to je naozaj zaujímavý príjem, čo myslíte. Takže je to v skutku veľmi jednoduché, veľmi zábavné, naozaj máme sa na čo tešiť, lebo napredovať to bude, napreduje to vďaka webinárov, ktoré sa robia, napreduje to vďaka lídrov, ktorých máme v tíme po celom svete a naozaj platforma, myslím, že na základe toho, ako fungujú tie príjmy a mimochodom aj výbery už máme potvrdené, tak naozaj myslím, že sa dostane do popredia a bude veľmi zaujímavá pre každého človeka, ktorý hľadá príjem na internete. A vy môžete byť medzi prvými, môžete zachytiť ešte to momentum toho najväčšieho rastu, toho najväčšieho boomu a tým pádom si zabezpečiť krásny príjem zo Social Boosters. Či ako samotár, či ako člen zdarma začnete
ale samozrejme najlepšie je zachytiť to momentum ako platený člen a zarábať viac a viac a reinvestovať si a tvoriť si ten pasívny príjem podľa predstav, takých, ktorý vám môže zmeniť život. Takže máte možnosť, ja vám držím palce pre správne rozhodnutie, teším sa na spoluprácu s vami. Majte sa krásne, do počutia.